Čaute, tu je Tomáš z Vekasu. Dneska máme túto veľmi špeciálne video. Je to teda veľmi atypická zbraň, ktorú možno niektorí z vás ani nevedeli, že existuje. Niektorí, ktorí už hrajú teda Airsoft dlhšie a sú ozajstní teda fajnšmekri už na zbrane, tak určite vedia už podľa tohoto motoru, o čom sa ideme baviť. Je to teda Systema PTV, Professional Training Weapon, zbrane vyrobené v Japonsku. Sú to v podstate, mali by to byť teda zbrane na trénovanie rôznych vojenských jednotiek, ktoré teda strieľajú 6 mm bebečka plastové, ako strieľajú klasické airsoftky. Je to teda, samozrejme, je to airsoftka, není to žiadna ostrá zbraň, čo by som teda vopred rád povedal. Avšak má pár vecí, ktoré vám teda chcem ukázať, ktoré sa určite niektorým z vás budú páčiť, a niektorí z vás si povedia, že je to úplná blbosť, čo teda pre mňa osobne táto zbraň nedáva moc zmysel, aby som ju vlastnil ja, preto ju ešte teda ani nemám. Avšak už som ju mal aj túto, aj trošku iné ešte PTVčka, už som mal rozobraté, takže viem už teda povedať k tomu niečo z tej technickej sféry. Takže poďme na to, ako táto zbraň funguje. Takže rozoberiem si zbraň, rozborka tejto zbrane. Ironicky je to v celku podobné ICS-kam, aj ten samostatný stack. Takže máme otvorenú zbraň. Ten systém je naozaj podobný ničomu, čo žiadna airsoftová iná značka nevyrába. Začal by som vzducharinou. Ako vidieť, není tu žiaden tappet plate, hej. Tryska je integrovaná v hlave válca a v podstate pies, tým ako ide dozadu, tak je tryska spojená s ním. Pies tým, že dozadu natiahne trysku, potom ju uvoľní silou pružiny a tryska ide dopredu, následne pies potom spraví celý cyklus a vystrelí. Tento systém je v celku dobre spravený. Hlavná vec, čo je výborne spravená, čo naozaj vymysleli dobre, je to, že válec a upevnenie hlavy válca je podobné ako na manuálkach. Takže netreba sa vôbec bať silnejších pružín. Naozaj nie je šanca, že človek systematický válec rozbije. Tým, že je aj kruhový a je to naozaj spravené ako na manuálkach. Piesty v týchto zbraniach sú hliníkové s celkovým ozubením, pružiny sú trošku užšie. A najväčšia výhoda je teda to, že tento válec človek si kúpi ešte jeden a len si ho v podstate prehodí takto a to je všetko a hneď má v podstate zbraň na CQBčko, prípadne na OSBčko, prípadne nejakú DMRku z toho. Takže to je v celku dobrý systém, čo sa mne osobne aj páči na tomto, je táto vzducharina. Hodím si dole predný pin, takže zbraň mám rozhodenú na lower a upper. Lower si teraz ešte odložím, k tomu sa vrátime až trochu neskôr. Poďme teraz k tomu upperu samostatnému. Ešte jedna výhoda týchto PTVčiek je to, že veľa súčasťok vonkajších, teda samozrejme, ide tam dať aj z ostrých zbraní, prípadne dajú sa GBBčka prerobiť na tento systém. Už som videl naozaj všelijaké špeciality s týmto, čo ľudia robili. Takže to je jedna výhoda pre ľudí naozaj, ktorí chcú mať tú zbraň čím bližšiu ostrej predlohe. Táto je teda vyskladaná Mark 18-kovým predpažbím pre PTVčko, Holy Warriorovým EOTechom, M3X ostrou M3X-kou, VFC-čkovým kackovým tlmičom, kackovým front gripom a zdá sa mi, že tým lepším FMAčkovým packboxom. To je z vonkajšej časti, to je v podstate všetko ku tomu. Ako je vidieť, ten hop-up je úplne iný, ako je človek zvyknutý u klasických AEG-čiek. Podobá sa možno trošku viac na GBBčkové hop-upy. Jedna výhoda toho je to, že hop-up sa šteluje túto červíkom. Takže je to TDC-čkový hop-up. Tie prítlaky, nemá to klasickú gumičku, v podstate ten krk gumy, tento krk gumy, v podstate, ktorý drží guličku, aby neprepadla ďalej. Tak zoberiem si nejakú guličku ešte, ktorý takto drží vlastne guličku, aby neprepadla ďalej, tak je v systéme samostatný. Že je to v podstate samostatný okružok, ako keby. Ďalej ten prítlak je takisto samostatná časť, ktorá je teda tlačená pružinou dole a je to spravené na TDCčko a vo väčšine je ten systém má nízke tolerancie, takže naozaj funguje dobre. Takže hop-up je veľmi dobre spravený na týchto PTVčkách. Jedna nevýhoda je to, že nejdú tam klasické AEG-čkové hlavne, avšak dajú sa kúpiť komory, ktoré berú klasické AEG-čkové hlavne aj gumy, ale keď už mám PTVčko, tak osobne by som to nechal v
PTVčkovom setupe, ktorý funguje prekvapivo dobre. Jediná nevýhoda je to teda, že všetko na túto zbraň, naozaj všetko je ťažké zohnať. Pár obchodov, čo pozná, že viem niečo majú, zdá sa mi Airsoft Zone v Rakúsku, ale hlavne teda Power 6 z Francúzska. Oni teda hlavne držia diely na tieto zbrane, takže keby si chceli niečo, tak odporúčam teda ísť na tieto dva obchody. Takže upper máme za sebou v podstate, poďme na ten lower a tuto to už naozaj sa nepodobá vôbec na žiadne AEGčka. Priložím teraz toto niekde fotku, aby ste videli ten gearset, aký tam je. Sú tam primárne helikálne kolesa, teda šikmé ozubenie, ktoré majú špecifický zvuk. Niektorí tomu hovoria ako keby varná konvica, z nej tá zbraň keď strieľa. Nedá sa moc podložkovať, treba si pri podložkovaní prípadne upraviť samostatný mechabox. Dá sa to robiť, ale není to tak ako u klasických AEGček, v podstate tie kolesa sú drop-in v úvodzovkách. Je tam v podstate 1, 2, 3, 4 kontakty kolies namiesto 3 u klasických AEGčiek. Je tam trošku inak spravená elektronika, dúfam, že to bude vidieť. Senzor cyklusu je spravený cez dve dierky v piestovom hrebení v podstate. Nehovorím koleso, lebo to koleso je skladané z 3 častí, len toto samostatné. Takže to je trošku iné. Elektronika je tam úplne inak spravená. Spúšť je veľmi dobrá, spúšť mne osobne veľmi vyhovuje. Má veľmi krátky chod, veľmi má príjemný odpor, takže naozaj tá spúšť je vynikajúca. Ďalej má to funkčný bolt-catch systém, ako je tu vidieť. Klasika ako GBB-riek, keď zásobník ide hore a míňajú sa bebečka, posledné bebečko zdvihne aj vzadu jednu časť a zdvihne to bolt-catch a tým pádom zo zbrane nejde vystreliť. Tuto je vlastne vidieť aj ten samostatný mikroswitch, ktorý to riadi. Takže to ku tomu. Ďalej Fire Selector je teda, viem, že sú aj ambi, ale neodporúčal by som do toho ambi. Určite by som ostal pri jednostrannom. Ten je vynikajúco spravený, krásne tam drží, krásne si hneď skočiť na miesto, to je výborné. Motor a podľa mňa teraz prejdeme ku najviac kontroverznej časti celého systému, PTV systému. Motor je slim v podstate, hej, takže tam idú dať, preto aj nemám na zbraní pistol grip, aby si to vedel ukázať. Pistol grip je úzky, ako napríklad Ares sa mi zdá, že to vyrába teraz. Je úzky, dlhšie magnety, dlhší rotor, väčšie braše, takže tie motory sú v podstate silnejšie ako AEGčkové motory. Avšak, tuto prichádzame do najväčšieho problému a to je to, že táto zbraň ukončuje cyklus v podstate len kvôli active breaku. Takže sa spolieha na to, že vždycky piestové koleso ostane v tejto pozícii prednej, takže tam samozrejme žiaden pre-cocking, žiaden short stroke človek nemôže robiť. A tie motory sa relatívne rýchlo opotrebovávajú, treba tam meniť relatívne často braše. Ďalšia vec, kvôli tomu, že ten pistol grip je tam naozaj minimum miesta, tak treba si, bohužiaľ, čo ja osobne neznášam, je treba pripajkovať samostatné káble ku motor towerke v podstate. Čo ja teda osobne neznášam, tuto som to trošku oklamal, že som tam dal aj tak faston, lebo to nadržalo správne. Toto je teda, hovorím, stará už zbraň. Ďalej MOSFET v tejto zbrani je daný vzadu v tubuse, takže určite odporúčam používať čím väčšiu lipolku ako samostatná pažba zožere a čím vyššie C-čka. Naozaj na C-čkách pri PTVčkách veľmi záleží. Tak to máme cca ako to. Poďme si z toho vystreliť, tak aj počujete, ako to cca znie a ako tá samostatná zbraň funguje. Takže zapojím si baterku, stlačím bolt-catch. Ako je vidieť, tak piestové koleso, piestový hrebeň vždycky zastaví na tom istom mieste. A to je veľmi nezdravé pre ten samostatný motor. Videl som, že už teda nejaká značka, zdá sa mi Soling, Sostar, tak nejak sa volajú, budú vyrábať bezuhlíkový motor, ktorý bude naozaj velikánska výhoda pre PTVčka. Bude to najlepšia vec, čo si človek preto bude môcť kúpiť. Takže určite ísť potom do toho, keď to bude, a tomuto zákazníkovi určite aj budeme do budúcnosti, keď sa ten motor dá von, keď ho samostatná značka začne vyrábať, tak ho určite tam budeme dávať.
Takže to je celku tomu všetko. Ten systém samostatný, keď už je teda dobre spravený, keď je predeň celý ten mechabox, čo už teda od nás je, tak je už v podstate v úvodzovkách nezničiteľný. V úvodzovkách, lebo všetko je zničiteľné, všetko sa dá zničiť, ale ten samostatný systém je naozaj veľmi spoľahlivý. Je tu minimálna vôľa vo všetkom, všetko je relatívne precízne vyrobené. Ale s tým teda ide aj tá cenovka. Tieto zbranie už sa teda, zdá sa mi, že už sa aj nevyrábajú. Nerobil som si o tom nejak moc veľký research, ale podľa toho, čo vidím, tak sa naozaj už tieto zbranie nevyrábajú. Jedine teda z druhej ruky a tam naozaj tá cena je astronomicky vysoká. Bavíme sa od 800 eur vyššie vo väčšine za originál PTV. Ďalší systém, ktorý sa relatívne oplatí, je od ANK PTV. A ešte nejaký jeden, to si presne nepamätám. Na tento systém je ešte spravená napríklad, čo je teda relatívne populárne, V-čková katana. Ale tá V-čková katana bola strašná, to naozaj, raz som to mal v ruke a v živote viac to už dúfam, že v ruke nebudem musieť mať. Takže toľko V-čkovej katane. Komu túto platformu odporúčam? Odporúčam to naozaj ľuďom, ktorí chcú skúsiť niečo nové, ktorí hlavne na to majú rozpočet a sú si istí, že už chcú proste len to najlepšie si kúpiť. Naozaj už lepšie ako toto sa nedá kúpiť. Ak chce človek tento systém, určite ísť do toho. Je to v celku zábava, je to iné ako klasické AEG, to môžem povedať rovno. A je to samozrejme aj oveľa drahšie ako klasické AEG. Keď si to porovnám, tak takéto AEG by nás vyšlo v servise spraví cca 300 eur, povedzme, aby to tak strieľalo, aby to malo takú odozvu ako PTVčko, takže naozaj to není žiaden problém spraviť aj z klasického AEGčka. Ale je to naozaj zaujímavý systém, je to pre fajnšmekrov v podstate, tak to poviem. Je to naozaj pre ľudí, ktorí vedia, čo chcú si to vyskúšať, videli to kde na videách a tých 10 rokov dozadu, 10-12 rokov dozadu, keď vyšli tie PTVčka, tak naozaj to bolo najlepšie AEG, čo sa dalo kúpiť. Teraz už tým, koľko dielov máme, aké diely my vieme zohnať, ako tie diely vieme upraviť, tak naozaj AEGčka sú lepšie ako tie PTVčka, čo sa baví teda strelby a výkonu. Ale ohľadom tela naozaj nič nejde ani blízko ku PTVčku, by som povedal. A jediné, čo možno MTV Forge série sú možno trochu telovo podobné, ale to už je teda HPAčko striktne. Takže to je ceca všetko ku PTVčku, čo by som ja osobne mal k tomu povedať. Verím teda, že toto kratšie video sa vám páčilo, že niekoho to usmernilo, že či ísť do toho alebo neísť do toho. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute, Tomáš z Vekasu. A ak máte nejaké všelijaké otázky na PTVčka, na všetko iné, kľudne nám píšte na náš Instagram airsoftservice _2tvcas, na náš Facebook West Coast Airsoft Service, alebo prípadne túto na YouTube kľudne dáte koment a ak by vás niečo zaujímalo, kľudne sa nás spýtajte a veľmi radi vám odpovieme. A ak chcete upgrade servis alebo aj novú zbraň a spraviť ju na vaše požiadavky, tak viete kam písať do Vekasu. Čaute.